Тот познатий мешачний часопис за поліприреду перший раз вийшов 1970 року, а pred rokom i pol dožil veľké redizajnovanie. Od toho roku vydáva i stolný kalendár, čija promocija za 2020 rok za novinároch i dilovných partneroch organizovaná včera u prekrasnim ambijentu Fruškohorskej vinariji. Revija Dobro jutro skoro pola veka u štampanom izdanju postoji. Revija Dobro jutro isnuje skoro pol vika u drukovanim vydanju. Od toho roku máme stolný kalendar, ktorý na druhým boku za každý mešac má prepatrunok robotok z každej oblasti a za idúci rok bude mať prepatrunok za štíti rošlinoch po mešacoch. Od šľidujúceho februára porušujeme i portál, na ktorým čitatelje hodni postavljať spýtania fachovcom i to bude jedinstveni poljoprivredni portál takej fajti u nas. Máme ideju i organizovať zrižni zbuvanja i kongresi, a tiež i sajamsku berzu produktov so dňom za trošiteľov, kde je hodni kúpiť žimnicu i drugi poljoprodukti. Redizajnované drukované vydanie všetkým tým projektom bude odvetujúca potrimovka.